Vážení hostia, milí návštevníci folklorného festivalu Mladých Koliesko 2022. Vítame vás na záverečnom programe festivalu, ktorý je venovaný duchovným evangelickým piesňam z Trnavského kancionála Cítara Santo. V komornom programe Radujte sa, o kresťane, vám chceme predstaviť piesne, ktoré boli každodennou súčasťou života človeka v minulosti. Či pri radosti, či pri žiari, s vďakou, prosbou sa obracali na Pána Boha piesne. Cítara Santorum je najvýznamnejším dielom Juraja Šránovského a v preklade znamená Cítara Svety alebo Piesne duchovné. Po svojich piesniach sa zaoberá myšlienkami o svetskej márnosti, pominutelnosti, o utrpení a nebeskej večnosti a radosti. Prvé vydanie obsahovalo text a nápev 412 piesní, z ktorých vyše 150 preložil alebo zložil sám Trnavský. Dielo vyšlo v roku 1636 v Trnave. Toto vydanie bolo prvým notovaným svetníkom vydaným na území dnešného Slovenska. Cítara bola napísaná v biblickej češtine. Notové zápisy mal ale k dispozícii len kantor, ktorý piesne predstavoval. Naši predkovia do týchto piesní vložili aj štýl svetu svojej rodiny, svojej obce, svojho regiónu. A tak pieseň, hoc tá istá, nebola v každej obci rovnako spievaná. Prispôsobovali sa speváckom štýlu ozdobám jednotlivých obcí a regiónov. Ľudové ozdoby spevu sa tak prenášali aj do duchovných piesní. V dnešnom programe sa zamestnávame do štýlu spevu z Hrochote, Hlenovca a Pokary na Rimavcu. Jedno krásno dievče
Piesne Citari Sanctorum sú dokumentom ťažkých utrpení našich predkov a súčasne nevyčerpateľným zdrojom náboženskej útechy i dnešnej evanjelickej duše slovenskej. Tranoscius, lebo taký je zaužívaný názov tohto spevníka, a Kralická Biblia, tieto dve knihy, nedali zahynúť ťažko skúšanému evanjelickému slovenskému ľudu. Popri tomto prvotriednom náboženskom význame, kde Tranovského piesne básnickým jazykom vyslovujú základné pravdy viery, spoločná pieseň oživuje a posilňuje vnútornú pieseň našich srdc. Drží a vedie nás na ceste nášho života, našej viery v nášho Hospodina a jeho Syna Ježiša Krista. Veselým hlasem spívejme, narození pamatujme Krista, spasitele svého, v chudobie na svet prišlého a poníženého. Chválmež mi Boha vesele, on nám dá dojíti cele, skrze ta svá dobrodiní, nebeského utešení, jemuž konce není. O, prenes mír náš štedrosti, prišiel si k nám pln sa milosti, aby z každého daroval, kdož by tobie povoloval, slov tvých následoval. Vím ťa jeden stromeček, je krásna oliva, veľmi sladce spíva. Ach, kdybych mohla vidieť a pod tým stromem slyšeť hlas toho slaví. Ratolesti toho stromu vždy se zelenají, široce na každou stranu větve rozkladají. 12 vrchů ten strom má, na kterém slavíček sedá. Hlas líbí vydá. Krásnejší, o kterém že ja spívam, jest Pán Kristus nejmilejší. Jehož slyšet žádám, po všem světě se rozlíbá.
najvzhlednejší. Dejať tvúj hlas slyší. Jak pěkně svítí dennice na obloze vcházejíce a noc tmavou zahání. Všecko stvoření povstává, světlo vítat se připrává v radosti a plesání. Co je živé na výsosti, v hlubokosti, Boha svého chválí z dobrodiní jeho. Než ty, Jezu, má radosti. V každém strachu a žalosti mnes sám té noci chránil. Všecko zlé ráčil z zahnati, mne dal z libě spočívati, moci z nepřátel zbránil, ze vší duše mám tě vzývat, tobě zpívat, děkování vzdávat, sloužit bez přestání.
svého stvořitele. Mohu jej směle otcem zváti, že mne slyší věřit směle. Onť dobrý, blaze každému, kdo jestiť poslušný jemu. Thank you.
Bože môj a Pán môj, na tejto doline nik sa ma nespýta, hej, nik sa ma nespýta, šuhajko, čo ti je. Nik sa ma nespýta, hej, nik sa ma nespýta, šuhajko, čo ti je. Hej, čože by mi bolo, hlavička ma bolí, dorúbali mi ju, dorúbali mi ju, hej, dorúbali mi ju, v tom hrochockom poli, dorúbali mi ju, hej, dorúbali mi ju, v tom hrochockom poli. Tvá mne sformovala, ducha z úst tvojich som prijal. Tvá milosť mne zahrívala, hned jak sem počátek vzal v živote matky zavrený. Ty sám byl mé opatření, ty si poklad mé duši, nejmilejší Ježiši. V bludu láska tvá mne hledá, v pádu mne pozdvihuje, v zármutku zoufati nedá, v běhu mne posilňuje. V chudobě mi dává zboží, v potřebe přáteli množí.
Ty si správce mé duši, nejmilejší Ježiši. Odpusť nám, Pane, všetky naše zlosti, které jsme ve dne páchali z křehkosti. Nechť Tvá pravice řídí naše srdce nehřešit více. Ochráň, prosíme, Otče nejmilejší, všecko, co máme. S tělem také s duší, ať nám neškodí lev, který obchodí chtíc zprovodit lidi. Я сердце тебе.
Otče všech věřících, děkujem ti tobě vroucně v svojich srdcích za tvou nesmírnou, nevypravitelnou dobrotu hojnou. Odpusť nám, pane, všecky naše zlosti, které jsme ve dne páchali z křehkosti, nechť tvá pravice řídí naše srdce nehřešit více. Poddáváme se velebnosti tvé s tělem i duší k ostříhání, abychom, když usneme, byli v tvém pokoji. Protož pomoci ve dne i v noci žádáme od tvé božské moci.
Zbav nepřítele, nám škoditele, ať na duši, ani na těle nám nemůž uškoditi. Rač nás sám brániti. Spevník písaný v biblickej češtine sa v evanjelickej cirkvi používal takmer 400 rokov. V roku 1992 vyšiel nový evanjelický spevník v slovenskom jazyku, ale mnohé krásne piesne sa doň nedostali. Preto je vzácne a dobré niektoré staré melódie si pripomenúť, aby neupadli do zabudnutia, a zároveň je dôležité zaznamenávať aj ich regionálne špecifiká, ich ozdoby, a to tak, ako ich spievali naši predkovia. Dobre.
Kto ze srdca spíva, dvakrát sa modlí. A tak tomu bolo aj v našom programe. Evanjelické piesne Stranovského kancionálu Citara Sanctorum vám predstavili členovia folklórnej skupiny Hrochoťan z Hrochote. Lucia Zvarová s primášom Davidom Oláhom z folklórneho súboru Vepor z Klenovca. Katka Bielčíková z Kokavy nad Dunajcom. Brat farár Vladimír Ticháň z Kokavy nad Dunajcom. Fujarista Ondrej Selecký, Rokotov. Slovom sprevádzal Juraj Genčanský, predvýšený. A prípravu programu robila Anna Očenášová, Stanislava Zvarová, Stelár a Ježia, Stanislava Zvarová. Milí priatelia, dámy a páni, vážení hostia, týmto programom sa ukončil 31. ročník folklórneho festivalu Koliesko. Pripravili sme pre vás dosť programov, z ktorých ste mali možnosť si vybrať to, čo poteší vašu dušu, vaše srdcia. Takže verím, že odchádzate tí, ktorí prišli do Kokavy spokojní a že sa k nám ešte radi vrátite. Ja ďakujem vám všetkým za prejavenú priazeň, nielen dnes, ale aj na všetkých programoch a prajem vám krásny zvyšok dnešnej nedele. Ďakujem všetkým účinkujúcim, ktorých som predstavila, za prekrásne piesne, ktorými nám priblížili Citaru Sanctorum a prajem im, aby ich spev znel ešte pre veľa vďačných divákov. Prajem im hojné Božie požehnanie, radosť, úsmev a pokoj na duši. Ďakujem vám. Veľmi pekne poďakovať Pánu Bohu, že sú ľudia, ktorým záleží na zachovávaní aj duchovnej piesne, aj tohto kultúrneho dedičstva. A ďakujem za prejavenú dôveru programovej rade folklórneho festivalu Koliesko, ako aj bratovi farárovi a za spoluprácu všetkým vám a vyprosujem pre vás všetkých hlavne veľa Božieho požehnania, veľa zdravia, aby sme mohli aj Citaru Sanctorum takto prezentovať ďalej medzi ďalších ľudí. Ďakujem.